Fudge bar. Prečo? Naspäť, ale no tak. Okej. O to čo je? Ahoj, moje meno je Veplay a po dlhej dobe vás vítam u nového videa zase z Help Wanted. Jedničky samozrejme, pretože nemám virtuálnu realitu. A môžeme ísť na to. A iba také menšie info pre tých, čo sledujú môj kanál a majú proste u mňa odber. Jak som minule ukazoval, ten rozvrh už nebude platiť, už ho nebudem používať vôbec, pretože ma veľmi obmedzuje. Som sa rozhodol, že proste videá budú vychádzať dlhšie, menej, alebo to bude proste, že neviem, vyjde veľa videí a potom troška bude pauza, pretože ma troška obmedzujú aj tie videá. No a môžeme ísť hrať, to je jediné také, čo som chcel povedať. A ešte by som chcel povedať, že nebudem natáčať Security Breach ani Ruin, kvôli tomu, že dostal som to na Vianoce ako darček pod stromček. No a poviem si, že idem si zahrať akože začiatok, že proste to podľa mňa nikoho nebude zajímať. Ja to proste dohrajem, ma to bavilo. Takže Security Breach nebudem natáčať, pretože som to reálne, mám strašne dlho strelu v tej hre, bavilo ma to, takže, ale už nechcem to ďalej hrať. No už ďalej nehovoríme, už ideme sa rovno vrhnúť na niečo z tohto tu. No ja by som išiel toto. Takže ideme. Čo to je? Jaj. Joj, táto to bolo tesné. Okej. Joj, tak toto bolo tesné. Húhu. Fictions. Aha. No, poďme ešte raz. Toto neviem, či ju dám. Tak, toto bolo tesné. A už idú. Toto už bolo tesné. Vypadnite šlizovni. Vypadnite. A rýchlo sem. Tak to deje. To určite tu bude. Aj vypadni. Vypadnite chobotnice, či čo to tu je. Vypadnite. Nestihol. Okej. Poďme naspäť do menu a poďme si niečo iné si vybrať. Niečo menej také nestresujúce, pretože mi to štve. Dobre, poďme na... Vyskúšam ešte raz to, čo som minule nedokončil. Dobre, nič není tu, takže môžeme ísť. To tu jak blízko je. Kuse je pri mne hneď. Mi nedá pokoj. Má som sa pohnúť. Tam bola čika. Moja tak pochodovala. Chcem vypnúť.
Oj, Foxy. To ja tak míňam energiu. Tu čika kde bola? Toto je brutálne. Pucha. OK, tak toto neviem, či prežijem. O, nech by to už dal 5. Mňa popravde ako už ľudí to staré FNAFko. Dobre. To nemyslíš vážne, Freddy sa tiež vie hýbať. Yes? Dobre. Nezobral som na druhú noc. Juchu. A vypršala mi Powerball, počujem ten zvuk. OK. Tak čo dostanem? Len nech plaštrepa. Fuj. Otrasná hračka. Ktorú zjem. No dobre, pokračujeme ďalej. To zo všetkých strán máme urobené. Zdakaďal ide. Ty. Dobre, ideš preč. Ale no tak. Kde to syčí? Naspäť, ale no tak. Joj, prečo si nemôžem urobiť väčšiu senzitivitu? To tak pomaly ide. Ešte raz. Červená, zelená, modrá, teda červená. No, jej, hotovo, máme to. Ani nám to tak dlho netrvalo. Bye, bye. No, poďme si zobrať darček. OK, takže allergy friendly mixed nuts. Mňam. V kuse mi to dáva jedlo, mi to takmer nikdy jedá niečo normálne, iba ako teraz by to dal tú číku, ale... OK, takže poďme na to. V kuse hovorím OK, prečo? Dobre, zatiaľ vyzerá, že to je také isté. Ale no tak. Dobre, takže zatiaľ to ide ako normálny jenár, lenže niečo tu podľa mňa bude naviac. To čo je? Dobre. Dobre. Toto není Enard, to je Springtrap. Môj bož. OK. Takže... Dobre, mám to. Boom. OK, takže toto je klasické jak minulé. Lebo takže to prvé máme. A ideme na druhé. Juchu. Tu čo je? Čo tu? Jo. Prečo tam bol Springtrap? Toto je dosť divné. OK. To čo je? OK, ale čo mám s tou veľkou vecou robiť? Toto mám dať sem. Tak, dobre. Toto teda už bol blízko. Čo sa mi otvorilo? Aha, takže takto ma vedia zabiť, že... Aha, dobre, takže takto asi, neviem. OK.
Len nech nezomriem a nemusím ísť celé od znova robiť. Okej. Všade je Springtrap. Prečo to je nado mnou otvorené? Dobre, to je klasické jak minulé. Sme ho upiekli. Well done. A perfect 72 degrees. See you next time. Tak toto je nové. Toto bolo nové. No ale nemusíme ísť ďalej. Takže bude v darčeku bude jedlo. Dated and unoriginal. Disappointment, boring, mild, possible. Akože... Kto prišiel s nápadmi na takéto jedlá tam dať? The pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Ja, Hey, toto mám rád. that one was always a bit twitchy. I'm not sure if the frame... Takže poďme. Nič. Už zase niekto tam buchá. Čau. Aha. Jej. 6 AM. Wow, druhá noc. Wow. Okej. No, ideme si zobrať darček. Ho. Tak, toto je veľké. Takže, FNAF 3. Viem ťa vypnúť. Asi nie. Hey, but I found. Talk to you later, man. A tu je. Smile. You were the face. O, to tam už je Foxy. To čo nejde? Keď už vlezie si tam vo ventke. No, choď tam. Choď. Šup. Šup. Šic. To je taký to ten. Ale je 6 AM. Wow. No čo budeme mať? Freddy Fazbear. Fazbar. Prečo? Jo, toto bolo tesné. Takže on tu bude, takže... Žup. Vypadni. Rýchlo na druhú stranu. Yes, máme to. Dobre, máme. Ďalšiu máme vec. Jej, figurka Chicky. Tento raz normálne, nie toto je odpornej. A mňam. Veď predsa len kurčatá sú na jedenie, nie? Okej. No, ja by som potom išiel na toto, ale to je všetko pre túto epizódu, aj Glitch Trap sa s vami tu lúči a vidíme sa na budúce, takže čaues!